Dnes sme dostali list od našich kamarátov z Rosic, takže ste zvedaví, čo tam je? Áno! Tak poprosím, Vaneska, otvor. Môžete jej pomôcť? Už to bude. Však, ale môže to chyba... No, vyberte von, tiško. No, a Viktorka, polož to na koberček, aby sme videli. A ukazuj po jednom, čo tam všetko je. No, tu máme od pani učiteľky nejaký papier, ona to nám poslala, až 2 dokonca. Potom tu máme tip od Maxasy. Tak oni vám poslali listy, tak si ich ideme pekne čítať, dobre? Tip, môžeme počítať? Ešte od koho? Tip od Sofie. Áno, ešte? Tip od Kuby. Tak to sú krásne listy, od každého, pozrite sa. Tip od Aničky. No to je nádherné. Juj. Krásne, tak som prekvapená. Tak oni si dali naozaj záležať. Vtip od Anny. Vtip od Vášky. Vtip od Anety. Vtip od Katky. Vtip od Sary. Vtip od Lej. Pozor, nepokrčte ich. Vtip od Olivera. Vtip od Honzy. Vtip od Davida. Vtip od Moniky. Vtip od Míši. Vtip od Davida. A ešte tam je, čo to je, Matúško? Čo to je? No a čo to je za knižka? Pozri sa dnu. To je... neviem. No, je to asi, Matúško sa má pozrieť. Je to nejaký, zrejme... Čo? Časopis ich školy asi. Ukáž na začiatok. Toto nechajte tie listy, deti, to si ideme čítať o chvíľočku. Rosice, základná škola, čiže to je vlastne ich, pozrite sa, časopis, aký oni majú krásny. A my nič. No tak ja som zvedavá, my ideme, no a my nič, áno, takže inšpirujeme sa, ich časopisom sa inšpirujeme a budeme robiť vlastne možno aj my časopis, takže ideme si všetko čítať. Tešíte sa na ich listy? Áno! Tak ideme sa do toho pustiť, dobre? Prečítaj vtip od Davida. Takto, každý si zoberie pekne jeden papier a každý prečíta jeden list, dobre? No, sadkajte si pekne na koberček do kruhu a ideme čítať. Ste nám moc líbili. Vaše návrhy strašidielka nebo hradka sú moc povedené. Som moc zvedavá, ktorý to nakonec bude. Tešíme sa na ďalší spoločné úkoly a najvíc, keď samozrejme na strašidelný Halloween. Přeji dobrou zábavu pri čtení vtipu. Iveta Matoušková. No super, takže sa ideme pustiť do vtipov. Tak ideme, Viktorka, dočítaj ešte. Ahoj, posílame vám rôzne vtipy a dúfame, že sa vám budú líbiť. Ahoj, deti, posílame vám vtipy a dúfame, že sa vám budú líbiť. Proč se policajti pri bouřce smejú? Přemýšlí, jak by se s ní seznámil. Jednou vstane a postřílí všechny lidi v hospodě. Přijde k ní a říká. A co vy tady? Tak sama? Super. Ďalej, Mareska. Katky. Brácha není doma. Šel kolem takovej hodnej. Jak dělá pejsek hav hav, jak dělá kočička mňau mňau a jak dělá líška, na těchto základech můžete stavit. To je klasické. Bon James Bond. A velbou ho vrlí. Bloud, well blowed.